Aha, čauky mňauky, moje meno je Exploited a ja vás vítam u úplne nového videa. Dámy a páni, toto video nebude predstavenie módov, ale celého módpacku. Dámy a páni, tento módpack som zložil ja a k príležitosti takej, aby som vám ukázal jednu epickú akciu, na ktorú sa teraz vydáme. Dámy a páni, počul som takú novinársku kačicu, hovorím kačica, pretože som to videl teraz v televízii Nova, že na budovu, v ktorej sa organizuje 10. až 13. októbra, že turné LP v Prahe zautočila horda aktivistov. Dámy a páni, aktivisti zautočili na budovu, čiže my mu musíme ísť brániť. Dámy a páni, vybavil som sa diglom a ďalekohľadom, ale ako môžete vidieť tam v diali, vidím nejakých prvých čiernych, a.k.a. zelených pasažierov. Dámy a páni, máme tu nejaký bojový stroj, ktorý nám tu určite zanechala vláda. Takže, o, jeden aktivista už ide na útok. Dámy a páni, my si počkáme, kým príde bližšie, aby trpel. Pozor, už ide spoza stromu strela. Nádherná rana, dámy a páni, nádherná rana. Je po ňom. Skúsme dostrieľať. Ďalší aktivista sa vydal za nami a dvaja aktivisti tam obliehajú dvere a určite tam spamujú svojimi cedulkami. O, dámy a páni, my letíme. Pozor, to som si ho skoro nevšimol. My letíme. Dámy a páni, levitácia je kúzlo v dnešnej doby. Skúsim vystrieliť takto na diaľku, či zasiahneme cieľ. O, nádherná rana. A tutok. O, toto bolo vedľa. A skúsim ešte. O, dámy a páni, posledný sa nejak vyhýba cieľu. Dámy a páni, môžete si všimnúť jeho estetické pohyby na uhnutie sa mojim guľkám. OK, vychádzame z tohto stroja vražebného a musíme ho zničiť, aby sme mohli uhnúť. Pozrieme sa na neho ďalekohľadom a môžete si všimnúť ten jeho vyškerený výraz. Dámy a páni, pozrite sa, on sa mi snáď vysmieva a teraz sa snaží schovať. Aha, pozrite sa, naše oči sa stretli, pohľady sa stretli, je mu v očiach vidno iskru, ktorou ma chce zabiť. Dámy a páni, pozrite na ten zlovesný výraz. Ako keby hovoril, Exploited, na tú akciu sa nikdy nedostaneš, ale ja hovorím nie, pretože mám Desert Eagle, moju obľúbenú zbraň z Counter-Strike. Oho, pozor, už sa brodí sa bažinou, brodí sa riečkou, ale ja nie, ja sa nedám zastrašiť. Rana. O, dámy a páni, nezabilo ho to, skúsime do hlavy. O, dámy a páni, je po ňom. Hoci som netrafil hlavu, ale zomrel. Máme my ešte koľko? 5 nábojov. Toto nepotrebujeme, ale čo tu máme za truhlu, dámy a páni? O, už len 4 náboje. Ruská helma, ruský obleček. Dámy a páni, Rusi sú dobrí. Ruská vodka je vždycky to, čo vás zahreje v tej najhoršej situácii. Preto sa my vysbrojíme ako pravý Rus, ako pravý Vladimír Ilič Lenin, alebo Putin, alebo Stalin. Dámy a páni, všetko toto sú ikony. OK, dámy a páni, vydáme sa na akciu. Dúfajme, že za touto bránou nebude horda zombíkov, alebo aktivistov, alebo skeletoných, neviem čoho. No nič, ideme dnu. Dámy a páni, už len 3 náboje. Tak zavrieme dvere pre istotu takto a počujem nejaké zvuky a neznie to dobre. Dámy a páni, tohoto som sa obával. Horda aktivistov, ktorú nezastavíme pravdepodobne týmto diglom. Ja ich ešte skontrolujem ďalekohľadom. Všetci sa snažia dostať sa na akciu. Dámy a páni, oni sa ju snažia prekaziť. Turné LP v Prahe nesmie byť prekazné. Máme tu nejakú čestu, takže my sa na ne... Ojojoj, svatá to makrelo. Dámy a páni, máme tu kopu zbraní a nábojov a útočných pušiek a... O, snajperka baret. O, to tu si pozrieme, čo tu máme ďalej. P90, dámy a páni, nádherná P... Bazooka, toto je niečo pre moje oči. A čo je to posledné? M16, dámy a páni, veľmi dobrý arzenál sme teraz nazbierali a preto už hádam zabiť ich nebude problém. Ja vyskúšam svoju najsilnejšiu zbraň a to bazuku. Nabijeme ju a pozor, dámy a páni, pozor, strelíme do tohto epicentra. Nádherná rana, dámy a páni, pozor, práve som zbudil reakcie veľkého okolia. Nádherná, veľká, ďalekonosná strela, pozor, už idú všetci po mne, našťastie všetci horia. Ja zobrem P90 a ideme ich vystrieľať. O, už všetci utekajú schovať sa pod strechu, ale oni sa už nebudú mojim strelám. Dámy a páni, vstupujeme dovnútra a strieľame. Pozor, potrebujem nabiť moju M16. Tak, nádherné, vidíte to, ako to nádherne ničím. Dámy a páni, pozor, musím utekať. Použijem granát. Tak, nádherne som ho zahodil, pozor, vybuchne to. O, veľký výbuch. Ale pozor, je tu pár ešte preživších, ale my máme baret snajperku. O, nádherne, ale ja uprednostňujem strieľanie bez kolimátora. Pozor, tento tam niesol dlaždice a to sa nerobí. Dámy a páni, videli ste ho, jak sa snažil. O, pozor, tomuto chýbala len jedna rana. Niesol dlaždice a to sa nerobí. Títo traja ešte jemno klopajú na steny, ale to nevedia, že títo majú zvonček. Pozor. A poďte mi otvoriť.
po nič, nič sa nedie, ok, tak očividne ich stoja o moju popravu, dámy a páni. Nalákam ich na seba, hodím do nich granát, takže pomechám. Poďte po mne, haloši, tu máš desert. Nie, pozor, dostali sa dovnútra, pozor, toto nesli, tomuto musíme zabrániť. Dokonca nám darovali zemiak. Tak, zabránili, a pozor, tu je ďalší, kam sa prebíjaš, tuto sú obyvateľia, dámy a páni. O, pozor, pozor. Horím, to nie je dobré, to vôbec nie je dobré. Tak, prestal som horiť. Dámy a páni, tak nádherne sme zažehnali nebezpečenstvo. Zoberieme si do ruky M16 a najeme sa tuto zombičieho masa, aby sme ukázali svoju nadvládu. Tak, dámy a páni, vstupujeme dovnútra a môžete si všimnúť, že takto vyzerá prvá hala a tu je vstupná recepcia, tu je nejaký počítač. A kto je tu? Smusa a ty House. Dámy a páni, toto sú traja moderátori, ktorých budete môcť vidieť na akcii Turné LP v Prahe. Budú to tam moderovať, sprevádzať to a zo mňa idú nejaké pofiderné a Hunger Party Class. Dámy a páni, môžete si všimnúť. A ty, Smusa, House, čo je lepšie ako moderovanie od týchto troch expertných borcov. Dámy a páni, pozor. Tutok sa ale niečo stalo. Vidím im to na očiach, ten smútok. Takže ja som profesionálny odčítavač z očných zreničiek a môžem povedať, že niečo sa tu stalo. Dámy a páni, toto ešte nie je všetko. Títo teroristi a aktivisti, čo útočili na túto budovu, určite niekde uniesli ostatných hostí a terorizujú ich. Ja ich musím hľadať, dámy a páni. No, pozrieme sa najprv sem. Boostermania Shop. Dámy a páni, ideme s menom Boostermania. Tak, čo to tu je? O, tu je niekto. Gogo, dámy a páni, áno, je to tak, aj Gogo bude na tejto skvelej akcii. A čo tu robí? Pravdepodobne sa prišiel pozrieť do Boostermania shopu, kde sa dajú kúpiť tie najlepšie trička. Dámy a páni, pozrite na to. Jedno tričko, druhé tričko a s tým ďalekohľadom je to dobré na hovno. A krásne trička. Neviem, Gogo, už ako si sa sem dostal, ale určite sa ti tu páči, pretože si tu ďaleko od všetkých otravných aktivistov. Dámy a páni, ideme sa kúknúť ďalej. Gogo nám očividne nič nepovedal a preto, prepáčte sa tú mutáciu, ale momentálne som musel preglutnúť. Ó, krásne to tu je vybavené, ako si tak môžete všímať. Ó, Nimecat. Mňam, dobre. A čo je tu? Ó, rádio. Nemajú tu Justina Biebera? Alebo aspoň Johnnyho Mačetu? Á, nie, nemajú, dámy a páni, nemajú tu Johnnyho Mačetu, takže to je ďalšia vec, ktorá vás presvieča, aby ste sem prišli na túto akciu. Dámy a páni, pozrite na to, všade bude kopa počítačov, kopa televízií, kopa obrazoviek, kde budete môcť hrať PlayStation, môžete tam hrať Xbox, pretože táto akcia, okrem Turné LP, tam prebieha aj Gamescom, v ktorom budete môcť zahrať v podstate na najnovších konzolách, budete môcť vyskúšať tie najnovšie hry a budete taktiež môcť ísť do kto robí správu informácií? Kto to je? Selassie, dámy a páni, je tu Selassie, čo nemá svoj vlak na vlasy. Presne tak, dámy a páni, vy ho vypustíme, nech môže ísť. Bež, Selassie, si voľný. Utekaj za slobu. Bež. No, dámy a páni, ako si môžete všimnúť, Selassie je nejaký bezdredový a dneska sa očividne na príležitosť tejto veľkej príležitosti sa očividne ostrihá. Dámy a páni, je to bezdredový Selassie. Ok, nevadí, očividne sa mu to páči v tejto herni, dámy a páni, toto je osobná herňa Selassieho, má tu dokonca aj tlačiareň a dva počítače. Dámy a páni, ok, my ideme ďalej. Možno by som si mohol vygoogliť, to ma tak napadá, ja ho vypustím z tejto strany, poď Selassie. Možno by som si mohol vygoogliť, kde sa ostatní nachádzajú. Nákup, nič. Dámy a páni, nevadí, ja to tak tipnem, že pôjdeme s jednou, otvor sa, dámy a páni, funguje to. Pôjdeme smerom na túto stranu, keďže sme tam ešte neboli. Dámy a páni, počas akcie Turné LP v Prahe je vlastne, Turné LP v Prahe je vlastne akcia, dámy a páni, pozor, toto je dôležité, je akcia, ktorá sa koná počas 4 Games. To je taký festival videohier, na ktorej bude videokon, na ktorej bude ten Gamescom, 4 Games, same 4, proste trošku mám v tom zmetok, taký guláš, ale môžete si všimnúť, že tuto je pripravený takýto štvorstvol, dámy a páni, s kopou počítačov. Čo to asi bude? Dámy a páni, okrem toho, že Turné LP v Prahe tam bude, bude tam ten 4 Games, v ktorom sa bude konať súťaž vo videohrách. Dámy a páni, môžete si kúknúť, ako profesionálni hráči videohier budú proti sebe hrať hry ako Dota, LoLko, StarCraft a kopu iných.
takže pokiaľ si odbehnete z turné LP, tak sa tam môžete staviť. Dámy a páni, ideme ďalej a tuto je bazén, dámy a páni, bazén. OK, tak ideme tam. Nie, ešte tam neideme. Dámy a páni, najprv sa kúkneme tu do okolia. A môžete si všimnúť, že tuto sú rozprávočky, takže dámy a páni, ja si kúknem rozprávočku a vidíme sa. O, Rus kuká na pravú ruskú rozprávku. Dámy a páni, to je Ivan v tej rozprávke. A my ideme, vidíme sa po reklame. Dámy a páni, rozprávka je dokúkaná. Ja som pripravený pozrieť sa na ostatných let's playerov, ktorí tu budú účinkovať a momentálne ich niekto niekam uväznil, nejaký teroristi. Dámy a páni, ideme na to. Môžete si všimnúť, že jediná miestnosť, ktorej sme v podstate neboli, okrem týchto bočných, kde sú VIP zóna, a tam neviem čo... Oba! O môj bože, čo sa to tu deje? A ty a House majú niečo spolu. A Selassie sa angažuje, ale bohužiaľ ho delí tento plot. Dáme páni, tu je nejaká švédska trojka, lebo Smusa ide na to zozadu. Dáme páni, nechám ich o samote. A ako si môžete všimnúť, že ten Smusa má dokonca ten jeho bielý plášť. Nečudujem sa, že tak ľahko ich zbalil. Dáme páni, kašleme na to, ideme hľadať. Tam niekoho vidím, dáme páni, tam niekoho vidím. To budú oni, ich musíme vypustiť. Kto tu je? Korán, Vedry, Artix. Cvrček, ment, Korán. Korán si tu dvakrát, alebo nie, alebo sa mýlim. Dámy a páni, samozrejme, a ja. Ale prečo sú všetci schovatí pod tou strechou? Čoho sa boja? Nádherný bazén. Čo si neskočia do vody zaplávať? Alebo že by... Dámy a páni, nemýlim sa, tam sú skeletóni, lúkostrelci, ktorí sa im snažia zabrániť vo voľnom pohybe a strážia ich tu. Ale čo tu máme v tejto bedne? Mozin Naganov snajperka, dámy a páni. Čo tu máme ďalej? Pancierová pesť. No krása, zoberieme si tieto náboje a toto. Takže snajperka, pancierová pesť. Čo tu máme? Mozin Nagan snajper. Do prčíc, to bola strela vedľa. Kde sú? Tam vidím jedného strelca, dámy a páni. Zásah. A neumrel. Koľko mu zostalo života? Že by vedľa? Že by znova vedľa? Teraz sme ho už určite zasiahli. Dámy a páni, skúsime silnejší kaliber. Pancierová pesť. Ideme na to. Čo sa to deje? Kto tam ešte zostal? Zostal tam? Áno, dámy a páni, vidím, že tam niekto ešte zostal. Kto to tam je? Raz, dva. Dve obete k eliminácii. Na to využijeme tento granát. Granát na palici. Pozor. Takmer som zabil nejakého z účinkujúcich. Skúsime to hodiť vyššie. Nie. Ešte vyššie. Dámy a páni, ja som to zasiahol. Neviem ako, ale zasiahol som svoj cieľ. Dámy a páni, nádhera. Eliminovali sme všetkých teroristov, všetkých sovietsko-ukrajinských vodcov a všetkých zlých ľudí, čo chceli prekaziť túto akciu. Dámy a páni, zostal som tu len ja, parta skvelých let's playerov a Selassie. Mimochodom nie, že by nebol skvelý, on je vloger, dámy a páni, ešte a ty je vloger a smúsajem. No dobre, dámy a páni, budeme na to kašľať. Dodatočné informácie si môžete prečítať na stránke, ktorá bude v popise. Tiež ma tam môžete uvidieť na tejto akcii a to všetky 4 dni, 10, 11, 12, 13. Je to čtvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Okrem toho, že sa zúčastním aj videokonu, budem mať pravdepodobne súčasťou nejakého programu, presne tak, dámy a páni, programu na turné LP v Prahe. Ja sa to veľmi teším a v podstate dúfam, že si to užijem. Pokiaľ vás tam stretnem, tak som sa rozhodol, že jednému dám svoje tričko. No nie akože to, čo mám oblečené, ale to, čo mám v podstate pre nich pripravené, keďže moje originál trička ešte nie sú hotové. Takže kto chce tričko a stretne ma a bude mi veľmi sympatický, tak mu ho jednému z vás dám, pretože mi je malé. Ja som debil. Som pribral. Dámy a páni, ľúčte sa s vami, exploite. Dúfam, že sa vám tento modpack ľúbil. Pokiaľ áno a padne tu 2000 lajkov, tak ja dám odkaz na stiahnutie tohto modpacku spoločne s touto mapou do popisku. Dámy a páni, to už je všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Pokiaľ sa vám video nepáčilo, tak si nezabudnite nasrať. Pokiaľ to bolo akože veľmi skvelé, veľmi rád by som bol, keby ho zdieľate na svojich facebookových stránkach, aby tam dorazilo čo najviac ľudí, aby som stretol čo najviac svojich fanúšikov a strašne sa na to teším. Dámy a páni, ľúčte sa s vami Exploited, ľúčte sa s vami banda veľmi chaoticky pobiehajúcich let's playerov a vlogerov, pravdepodobne bude to z toho šoku, že som hodil tento granát napríklad. Takže ľúčte sa s vami Exploited a čauky, mňauky.